Mikrozeleninu sme začali pestovať ešte ako súčasť konopnej farmy, ktorá začínala kedysi ako projekt, čo chcel pestovať zdravé potraviny, hríby, konope, mikrozeleninu. A časom nám projekt tak narastol, že sme sa rozhodli oddeliť a vznikla značka Liptov Greens. To pestovanie je klasika. Nasadíte, necháte si to zaklíčiť, potom si to otvoríte a ide to pod svetlo. Proti takému klasickému vonkajšiemu pestovaniu ide o to, že ten proces tým, že sa deje v hodinách až dňoch, tak musíte denne niekoľkokrát si skontrolovať tú úrodu. Musíte vedieť, kedy ju odkryť z tmavej fázy do svetlej fázy a následne aj odhadnúť ten čas, kedy to strihať. My sme dneska dosť pokročili v tom, že dokážeme to triafať relatívne presne na hodinu. Naša spolupráca s Metrom sa začala veľmi korektne proti iným partnerom v rámci Európy. Sme pomerne nový partner, dodávame niekoľko týždňov. Musím však povedať, že veľmi rýchlo nám Metro pomohlo rozšírením povedomia o značke práve u tých kuchárov. A čo ich musím veľmi poďakovať je, že naozaj napriek tomu, že majú stabilných partnerov dlhé roky zahraničných, tak pomáhajú nám ako Slovákom, ako slovenskej značke to veľmi tlačiť dopredu. Práve Metro na trhu je priekopníkom či už mikrozeleniny alebo klíčkov a tí kuchári to poznajú. Čo sa mi páči, že v gastronomii to objavujú práve menší kuchári alebo také masovejšie prevádzky ako doplnkový zdobiaci prvok. Dokonca teraz cateringy vo veľkom to na kanapky používajú, čo nás veľmi teší. V Metre momentálne ponúkame hrach, 3 druhy reďkovky, slnečnicu a červenú kapustu. Pre začínajúcich kuchárov odporúčame začať hrachom a možno rúžovou reďkovkou, ktoré sú také najstabilnejšie, najvýraznejšie a najľahšie na prácu. Tá mikrozelenina mu pomáha dodávať extra rozmer tomu jedlu a nezobere v tom tanieri veľa priestoru. Dokáže v niektorých farebných pokrmoch pridať farbu. V pokrmoch, kde není treba zvykom mikrozeleninu mať alebo akúkoľvek zeleninu, tak práve tie mikrobylinky tam pomáhajú dodať nejaký vitamínový rozmer. A je to niečo, čo modernizuje tú slovenskú kuchyňu a pretvárajú a robí ju menej fádnou. Sila lokálnych výrobcov je najmä v dostupnosti a čerstvosti. Dokážeme to postrihať ráno alebo deň pred a druhý deň to už má reštaurácia na tanieri. Proti zahraničným dodávateľom je toto kľúčová výhoda. Slovenským kolegom, producentom, gastroprevádzkam, farmárom by som prial to, aby sme si ako krajina oveľa viacej pomáhali, aby nás vlastní chceli a boli ochotní zaplatiť to malé prémium proti tým ostatným značkám.